Vítam vás u dnešného videa, dnes sa pozrieme na kultový horor o vlkodlakoch a má názov Strieborná guľka. Predlohou tohto filmu je kniha Cycle of the Werewolves of Stephena Kinga, ktorú napísal v roku 1983. Film vychádza v roku 1985 pod názvom Silver Bullet. Nejdem porovnávať filmové spracovanie a knihu, nakoľko som ju nečítal, ale ak ju niekto čítal, kľudne to napíšte do komentov, teda pre také porovnanie. Ďakujem vám. Dej filmu sa odohráva v roku 1976 vo fiktívnom meste Tucker's Mills v štáte Maine. V tomto malom meste začne séria brutálnych a nevysvetliteľných vražd a obeťami sú ženy, muži, ale aj deti. Ľudia začnú byť viac utiahnutí a frustrovaní z celej situácie v meste a začnú to riešiť na vlastnú päsť, keďže miestnej polícii sa nedarí urobiť pokroky vo vyšetrovaní, ale celé to nedopadne dobre a je ešte viac mŕtvych. Hlavní hrdinovia sú Marty, chlapec na vozíku, jeho sestra Jane a striko Red, ktorý im uverí príbeh o vlkodlakovi. Pomáha im vysporiadať sa s touto situáciou. Takže toľko k príbehu samotného filmu, viac nejdem prezrádzať. Film nám od začiatku dávkuje postupne hororovú atmosféru počas celého deja. Takže určite nudiť sa nebudete. Film ako celok je dobre natočený a vyskytuje sa tu málo hluchých a nudných miest. Spája prvky hororu, napätia a drámy. Ďakujem vám za pozretie videa, pokiaľ ste film videli, napíšte mi váš názor do komentu a majte sa, vidíme sa na budúce.